daňovým tajomstvom, tak pokiaľ Národná rada má len tieto právomoci, ktoré má, a pokiaľ vláda ovláda políciu a čiastočne aj prokuratúru, tak v podstate vytvára sa začarovaný kruh, kde my ako poslanci nevieme v skutočnosti skontrolovať. Oni nás môžu odbíjať, môžu sa vyhovárať, tak ako aj dneska na výbore, a my nemáme tie vyšetrovacie právomoci, ktorými by sme to mohli odhaliť. Čiže pán Imrece sa vlastne spôsobom vyhýba, hej? Áno, pán Imrece, v podstate jeho základná téza je, že v celej kauze sa neudialo nič špeciálne, že oni pristupovali úplne rovnako k týmto subjektom, napojené na pána Bašternáka ako akýmkoľvek iným, a že vlastne teda nebolo tam ani zvýhodňovanie, ani znevýhodňovanie. Ale na otázky, že ako je možné, že tak netypické transakcie nevzbudili pozornosť, ako aj otázku na to, že prečo nekonali tie orgány a neskôr v niektorých konkrétnych situáciách, už nevie dávať odpoveď, respektíve vyhýbavé odpovede. O 7, keď budete pokračovať, položíte mu tieto otázky? Ja už som mu položil svoje otázky všetky, on mi na ne dômene vyhýbavo odpovedal, neviem, či má zmysel mu klásť ďalšie, úplne povedal. Ďakujem.